Bola raz jedna malá rybička a tá žila so svojou mamičkou a oteckom v jazere. Jedného dňa sa rybia rodinka vybrala na výlet po jazere. Plávali pomedzi lekná, okolo skál, cez rákos, až sa dostali k tráve. Tam rybička stretla svoju kamarátku a začali sa spolu hrať. Hrali sa, ani si nevšimli, že čas rýchlo plynie a zrazu sa začalo stmievať. Rybička sa rýchlo rozlúčila so svojou kamarátkou a začala hľadať svojich rodičov. Nikde ich však nemohla nájsť. Medzi tým padla v jazere úplná tma. Rybička prestala vidieť cestu, stratila sa, začala sa báť a rozplakala sa. Veľký starý sumec, ktorý žil na dne jazera, počul plač rybičky a zvedavo priplával bližšie. Prečo plačeš? Spýtal sa. Rybička bola veľmi vystrašená. Ja som sa stratila a nemôžem nájsť cestu domov. Veľmi sa bojím. Povedala rybička. Vieš čo? Navrhol sumec. Zostaň tu, dobre sa vyspí. Ráno, keď bude opäť svetlo, budeš opäť dobre vidieť, určite nájdeš cestu domov. Rybička prestala plakať. Keďže bola unavená, rýchlo zaspala. Ráno, keď otvorila oči, bolo opäť svetlo a slniečko pekne svietilo na hladinu jazera. Rybička poďakovala sumčekovi, rozlúčila sa s ním a vydala sa na cestu domov. Cestu si dobre pamätala. Opäť preplávala cez rákos, okolo skál a pomedzi lekná, až kým sa nevrátila domov k svojmu oteckovi a mamičke. To bola radosť a objatie. Rodičia boli šťastní, že sa ich rybička vrátila domov živá a zdravá a že sa jej nič nestalo. A zazvonil zvonec a rozprávky bol koniec.